všetkým, ktorí ste prišli dnes, v sobotu, medzi nás, do Banskej Bystrice. Srdečne vás chceme všetkých privítať na Festivale kresťanských piesní 99, pieseň v službe Evanjelia.
srdce nosíš smutok nad hriechom, ktorý kradol vzácny čas. Ja prichádzam k starej pravde zas. Choď,
Cieszymy wspólnie z naszymi przyjaciółmi zespołu Jordan, że mogliśmy tutaj przyjechać. Veľmi sa tešíme z našimi priateľmi zo skupiny Jordan, že sme mohli k vám prísť. I razem z wami chwalić naszego niebieskiego Ojca, naszego kochanego Boga za to, czego dla nas wszystkich dokonał. A spolu s vami chválim nášho nebeského Otca, nášho veľkého Boha za všetko to, čo pre nás urobil. Już wczoraj troszeczkę przedstawiłem naszą działalność, ale ponieważ wczoraj było mało ludzi, a dzisiaj znacznie więcej, to pozwolę sobie powiedzieć znów kilka słów na temat działalności zespołu. Wczorajśmy już przedstawili naszą skupinę, ale keďže większość z was tu wczoraj nie była, chcemy powiedzieć niekoľko słów o naszej pracy. Zespół Jordan istnieje już od około 15 lat. Skupina Jordan uczinkuje już około 15 roków. I najczęściej nasze koncerty przedstawiamy w Polsce, w domach kultury, w więzieniach, na rynkach miast i wielu innych miejscach. Najczęściej się uczynkujemy w Polsku, w kulturnych domach, w więzieniach, a też i na wieryjnych miejscach. I zawsze oczywiście mówimy o tych wszystkich prawdach, które są w Piśmie Świętym najważniejsze, najczęściej powtarzane. A przy tym mówimy o tych prawdach, które są najważniejsze w Piśmie Świętym. Mówimy przede wszystkim o Bożej miłości. Rozprávame všetkým o Božej láske. Zachęcamy do czytania Pisma Świętego. Pozbudzujemy ludzi k czytaniu Pisma Świętego. Mówimy o powtórnym bliskim przyjściu Jezusa Chrystusa. Mówimy o bliskom druhom príchode Ježiša Krista. I o tym przede wszystkim, że zbawienie jest przez wiarę. A wszystkim zwestujemy o tom, że odpustenie jest skrze wieru. Winston Churchill o polskich pilotach walczących w bitwie o Anglię powiedział kiedyś takie bardzo ciekawe słowa. Winston Churchill powiedział takie zwłaszne słowa o polskich pilotach, którzy bojowali w wojnie.
powiedział, że nigdy tak wielu nie zawdzięczało tak wiele tak niewielu. Powiedział, że nigdy... Nigdy tak wielu, nigdy tak dużo ludzi nie zawdzięczało tak wiele, tak dużo, tak niewielu ludziom. Że nigdy nie było tak wiele ludzi, tak bardzo wdzięcznych w takiej małej skupinie. I my również możemy powiedzieć dokładnie to samo w odniesieniu do tego, jak my wszyscy zawdzięczamy wiele, tak niewielu. A my tak jest to możemy powiedzieć, jako my wszyscy jesteśmy tak bardzo wdzięczni. Zawdzięczamy tak wiele naszemu Bogu Ojcu, Jezusowi Chrystusowi i Duchowi Świętemu. Za tak wiele jesteśmy wdzięczni Bogu Ojcowi, Jezusowi Chrystusowi i Duchu Świętemu. A ponieważ tak wiele im wszystkim zawdzięczamy, to powinniśmy zawsze im za to dziękować. A preto, żeśmy im tak za mnohé rzeczy wdzięczni, wżdy im mamy za co dziękować. A ponieważ jedną z najpiękniejszych form wyrażania Bogu naszej wdzięczności jest śpiew. A preto, że jedna z najkrajszych form wdzięczności jest śpiew. Dlatego bardzo często wolne chwile, sobotę, niedzielę poświęcamy na to, aby śpiewać o Bożej miłości. Preto bardzo często zaswetimy wolny czas w sobotę, niedzielę, abyśmy śpiewali o Bożej łasce. I do tego właśnie zapraszam teraz moich przyjaciół z zespołu. A k tomu chcę wyzwać też moich przyjaciół z tejto śpiewackiej skupiny. Amen.
aby Pán Boh ti v tvojej domovine pomáhal. A chceme ti prijať, aby slovo Božie, ktoré budeš otvárať, dotklo sa srdc mladých ľudí. Ty si človek, ktorý sa venuje misii, takže máš tu veľké pole pôsobnosti, aby si misijne oslovil toto zhromaždenie. Nech ti Pán Boh pomáha. Ďakujem a prajem vám všetkým krásnu sobotu. Nebojte sa, nebudem hovoriť slovensky dlho, len prvé tri vety. To len preto, aby som vám dokázal, že pred 30 rokmi, narodil som sa už síce pred 48 rokmi, ale pred 30 rokmi som odišiel asi zo Slovenska. Od tej doby už všetko to nejak sa preorientovalo v mojom živote, takže raději budu mluvit česky. Doufám, že Stanko nebudeš muset překládat. Je to pro všechny nás určitě výjimečná sobota. A nejzácnější asi to, o čem budeme přemýšlet. Mám to tady nad sebou napsané a ta věta zní, hle, stojím u dveří a klepem, tluču. Víte, je to jednoduchá věta, ale mě osobně to připomíná tři zajímavé události, tři zajímavé příběhy z Bible. Já bych rád spolu s vámi otevřel Bibli a rád bych vám ukázal tyto tři příběhy, které úzce spolu souvisí a vy sami uvidíte, že ano. Jeden příběh, ten hovoří o konci světa, druhý příběh hovoří o bláznech a třetí příběh hovoří o tobě, o mně, o každém z nás osobně. Takže pojďme po pořadí se podívat na ty jednotlivé události, protože třikrát v Bibli čtu stejné, takřka stejnou větu. Hle, stojím u dveří a tluku. Tak zaprvé, já nemusím ani otevřít Bibli, ale vy toto místo dobře znáte. Matouš 24. kapitola, kde je napsáno, když uvidíte toto všechno, že se děje, vězte, že je blízko a přede dveřmi. Je blízko přede dveřmi a Bible hovoří o návratu Ježíše Krista. Druhý příchod Ježíše Krista. Opravdu myslíte, že je tak blízko? Věříte tomu, že je přede dveřmi? A co by bylo, kdyby opravdu tomu tak bylo, že by Ježíš Kristus byl přede dveřmi? Znáte ten pocit, když někdo stojí přede dveřmi? Jen si vzpomeňte na nějaké filmy, pachatel venku, oběť vevnitř a vám je z toho zlé. Nebo vzpomeňte si na školu. Třída, paní učitelka venku, bude písemka a vy jste vevnitř. A už je přede dveřmi, už. A nebo možná, že si vzpomeňte na nějaké to rande, na nějakou tu lásku ve vašem životě. Když někoho máte hrozně moc rádi a hrozně moc se na ní těšíte a vy se nemůžete dočkat a najednou slyšíte kroky a je přede dveřmi a vaše srdce buď je nahoře v krku nebo v kalhotech dole. Jaké jsou pocity, když někdo stojí přede dveřmi? Strach, obavy, bušení srdce. Co všechno člověku proběhne hlavou, je když někoho, koho čekáme, nebo o kom víme, že přijde, a už to nastává. Přátelé, představte si, že opravdu by bylo to tak, jak tomu věříme. Stojím přede dveřmi, už je tady. A teď si představte, že všechna světla by zhasla, půda by se zachvěla, venku také by trošku byla tma, najednou bychom slyšeli jasný hlas, pronikavý hlas, který by pronikal až do našeho nitra.
a Ježíš Kristus na bílém obláčku by se přiblížoval k naší planetě. Jak by vám bylo? Tak abyste seděli tak pohodlně? Já jsem byl v jednom sboru v Čechách, kde byla jedna věřící žena, sestra, a ona byla psychicky nemocná. Bylo to v létě, okna otevřena, tato žena seděla u okna a zase dostala jakýsi záchvat, ale ona do toho kázání najednou se podívala z okna a říká: podívejte se, on už je tady, už přichází, už je tady, Ježíš je tady. Všichni jsme věděli, že je nemocná, ale něco to udělalo s každým z nás. Všichni jsme se tak podívali tím směrem a jak nám oddechlo, jak nám bylo dobře, že to není pravda. Opravdu je blízko, opravdu chceme, aby přišel. Chceme to jako chlapec. Před 35 lety jsem seděl kousek od vás v Levicích ve sboru. Kázali tam bratr Lováš a Zigmund a Duda, Desidera, Kártika, nevím kdo všechno. A když mluvili o druhém příchodu Ježíše Krista, když jsem slyšel, že přijde, tak já jsem říkal: ho, ne tak moc rychle. Já ještě bych se rád oženil. Já jsem se hrozně moc těšil na to, že se ožením. Já nevím, jestli vy mladí také jste tak nedočkaví, ale já jsem to chtěl. Já jsem říkal, mě by něco uteklo ze života. Já musím se oženit a ještě abych měl děti, Pane Bože. A pak už to nějak může jít přijít. No, teď už jsem ženatý, už mám děti, tak teď už by s nám mohl přijít. A představte si, moje děti mám 3, už nejmladšímu je 20. Moje děti se mě přiznali před několika lety, že také se modlí: Pane Bože, ještě nepřijď, já ještě se chci oženit a vdát se a chci mít děti. Kdy teda ten Pán Bůh má přijít? Opravdu je tak blízko? Opravdu to chceme? Píše se rok 1999, je to takové magické číslo a tam za tím rokem je ve stínu rok 2000. Víte, ten rok 2000 a vůbec 1999, to je takové divné. Všichni cítíme, a nejenom my věřící adventisté, ale i lidé ve světě, něco čekají. A že by byl ten konec. Já jsem k vám jel včera vlakem, 7-9 hodin vlakem. Já jsem byl jediný, který jsem měl nejdál, několikrát se vyměnili lidé v kupé. Já vím, že mě nebudete věřit, ale dneska je sobota, nelžu v sobotu. Opravdu, lidé se asi 3x vyměnili a 3x se začali bavit nebo končili o konci světa. Já si říkám: Pane Bože, je to divné, já tam jedu do Banské Bystrice kázat o konci světa, oni tady lidi neustále mluví o konci světa. A prosím vás, to nebyli ani svědkové jeho vysty, nebyli tam ani věřící, ani já jsem nezačal ten rozhovor. Ten Bajus tam chtěl spát a připravovat se, oni tam mluvili o konci světa. Tak jsem říkal, tak jdu něco jiného dělat. Koupil jsem si noviny Mladý svět, otevřel jsem a tam je článek: některé světy, některé státy mají veliký biznis z konce světa. Japonsko, kde krachuje technika, technologie, oni mají obrovské výnosy z konce světa teď. Říkám, to je divné, odložím, mám přece jiný časopis Quo, taky jsem si vzal, abych to přečet. Otevřu. Čekají nás světlé zítřky nebo konec světa. Jsou to divné dny, ve kterých žijeme.
chcete nebo ne, stále se potýkáme tím, že je konec. Konec blízko. A vy to máte před sebou. Stojí ve dveřích. Když někdo stojí ve dveřích, tak už jenom vstoupit. Už jenom jeden krok. To už moc tomu neschází, že by opravdu ten konec byl tak blízko. Ale když je to pravda, když opravdu Bible nelže a události kolem nás nelžou, když opravdu je blízko ten konec, tak bychom snad něco měli dělat, nebo ne? Nemělo by to s námi hnout? Nemělo by vás to zvednout ze židlí? Co když je to blízko? Co když? Víte, představte si, že by tady hořelo. No kdyby tady hořelo, tak se rozhoduje o našem životě, být či nebýt. Já bych věděl, že hoří, tak bych si tady sedl na tu židli, asi takto. Ještě bych měl vzít mikrofon, abyste mě slyšeli. Takže hoří. Já si tady sednu, v pohodě, usměju se, říkám, hoří. No hoří, opravdu. Představte si, že hoří a měli bychom odejít. Zachraňme se. Zachraňme se, pokud je čas, protože za chvíli to spadne už. Už bude po všem, hoří. Víte, mně se zdá, že hodně často takto jednáme my věřící. Adventisté. A říkáme, že konec je blízko, že Ježíš přichází a to rozhoduje o bytí či nebytí, ale my jsme v takové pohodě a říkáme, přichází. Už je blízko. A s úsměvem na tváři založené ruce, už je ve dveřích. Opravdu jsme tak jistí a klidní? Já když otevřu Bibli a čtu Židům 11. kapitolu, tam mě to zneklidňuje, protože tam je napsáno Abel věřil a proto, Noé věřil a proto, Enoch věřil a proto, Abraham věřil a proto, Izák věřil a proto. Jen si to všimněte, celá kapitola zní stejným tónem. Věřil a proto, a proto, a proto. Bajus věří a proto. Co proto? Ty věříš? Co proto? A to mě připomíná ten druhý obraz. To byl ten první obraz přicházejícího Ježíše, který je ve dveřích, který chce vstoupit na scénu, který přijde. Ten druhý obraz je také z Bible. A ten druhý obraz je obraz Ježíše Krista, který stojí, ale ne u dveří světových dějin. Ne u dveří celé naší planety. Ale u dveří jednoho mrňouse, jednoho prášku, jednoho nic. Stojím u dveří a klepu. Víte, jestli Ježíš přijde, tak bychom měli něco dělat. A co udělat? Ježíš řekl, ne každý, kdo mě říká, pane, pane, vejde do Božího království. A když já teda chci vejít, tak co mám pro to udělat? Nestačí jenom říkat, pane, pane, nestačí jenom říkat, on přichází, on už je ve dveřích. Nestačí jenom říkat. A víte, v ten den Ježíš říká, že mnozí, až on se objeví, až vyjde těmi dveřmi, mnozí mu řeknou, pane, ty seš tady už, ty mě znáš přece.
Ježíš tam říká, mnozí mi jej onen den. Pane, já jsem seděl v páté řadě vždycky, pamatuješ si na mě? Pane, já jsem zpíval, přece mě musí znát. A pane Bože, víš, já jsem dával tehdy ty tisíce na Adru a na, to, na ty chudé, ty mě také musíš si pamatovat. Pane, to jsem já přece. A Ježíš mnoha lidem ten den řekne, neznám vás. Víte, jak to bude kritické? Jak to, že Ježíš jim říká, že je nezná? Přece si je musí pamatovat. On říká, neznám. Jak to, že je nezná? Ježíš říká, v tom je ten věčný život, aby poznali tebe jediného pravého Boha a toho, kterého si poslal Ježíše Krista. V tom je ten věčný život, v tom je ta záchrana, v tom je to, co bychom měli udělat, ty i já. Ne vylepšit si svůj život, ne přestat lhát, ne jenom začít chodit do sboru, ale něco víc bychom měli udělat. V tom je věčný život, ne že budeš sedět ve sboru, ne že nebudeš lhát, ne že budeš svítit sobotu, ale věčný život je v tom, aby poznali tebe jediného pravého Boha. Poznali Ježíše Krista. Ježíš to ví. Ježíš ví, že v tom je jediná naše záchrana. A proto ten druhý obraz. Ježíš, který stojí u dveří našeho života. Našeho světa. Dříve než vkročí do tohoto světa, chce vkročit do mého světa. Do mého života. Abychom mohl poznat. Protože v tom je jediná záchrana. Poznat Ježíše Krista. Ten věčný Bůh. Ten mocný Bůh. Ježíš, který řekl, že jim je dána všechna moc na nebi i na zemi. Ten Ježíš. Před ním nezůstaly zavřené žádné dveře. Ten Ježíš, který řekl, že má klíče od všech dveří. Dokonce od dveří života i smrti. Ten Ježíš stojí bezmocně u jedných jediných dveří. To jsou dveře mého života. A říká, já klepu. Klepu a uslyšel by, kdo můj hlas. Ne, nejprve nemůžeme ho pustit, aniž bychom ho slyšeli. Uslyšel bys můj hlas. My slyšíme walkmana, slyšíme kamarády, ale uslyšet hlas svého nitra. Přátelé, slyšeli jste hlas svého nitra? Slyšíte někdy hlas svého nitra? Všimáte si, že mluví jinak než vy? On tam stojí a říká, kdybych chtěl někdo být se mnou, jako já s ním. Když tam Ježíš mluví dále, budeme večeřet spolu, já s ním a on se mnou, tak Ježíš tam vyjadřuje touhu, přání být s námi, být s tebou. Není to zvláštní? On stojí o tebe. To je to nejkrásnější poselství, který ti dnes dopoledne mohu říct. Ježíš stojí o tebe. Jsi mu vzácný, jsi mu potřebný. Ať seš jakýkoliv, ale on stojí o tebe. Chce být s tebou. Chce být s vámi. Víte také, jaké to je být s ním? To je totiž ten věčný život. Toužili jste už po někom? Toužili jste někdy být s někým? Abyste to prožili, tak musíte mít vztah k někomu. Když někoho máte hrozně moc rádi. Když vaše srdce přímo chce a řve, potřebuje být s někým. A Ježíš říká, já chci být s tebou. V tom je věčný život. Já slyším kroky přicházejícího Ježíše. On chce
vejít do tvého života, být s tebou, aby tě připravil na setkání se s ním. To je jediná naše šance. Nezáleží na tom, jaký je tvůj život. Záleží na tom, jak je tvůj vztah k Ježíši Kristu. Víte, Petr, ten sliboval a zklamal, litoval. Petr byl nešťastný sám ze sebe, ze svého života, ze svého jednání. Petr nebyl takový, jakým chtěl být. Přesně jako ty. Já vím, že ty taky nejsiš takový, jakým bys chtěl být. Já vím, že nejsi spokojený sám se sebou. A víte, Petr, i když byl takový, přece měl věčný život. A víte proč? Protože v tom je ten věčný život. Že Petr toužil po Ježíši Kristu. Šel s ním. I když zklamal, šel za ním. I když byl na dně, díval se na něj. Aspoň zpovzdálí, ale pořád ho měl před sebou, protože Petr toužil být s ním. Být s ním. V tom je ten věčný život. A třetí obraz, který jsem vám slíbil, to jsou ty blázni. V Biblii je napsáno, že byli pošetilé panny. A Bible nám popisuje obraz těch bláznů, ta skupinka bláznů, kteří stojí u dveří a tlučou. Pamatujete si ten obraz? No my si řekneme blázni. I Bible to tak nazývá. Ale víte, co je zajímavé? Že oni nebyli vždycky blázni. Oni byli velice chytré. A celá ta skupinka byla velice inteligentní skupinka. Dokonale se oblékali. Měli hadry z nejlepších butiků. Značkové oblečení. Oni, ta skupinka, která tam tloukla, oni opravdu byli dobrý. Měli dobrá zaměstnání, uměli si vydělat peníze, dokonce podnikali a ono jim to vynášelo. Lidé jim tleskali a nikdo neřekl, že je blázen. Naopak všichni říkali, ten tady má. Ten se chytil, tomu jí to jde, tomu jí to pálí. Všichni jim tleskali a říkali si, jsou to nesmírně schopní lidé. Schopní lidé. Dokonce i společensky byli na úrovni. A představte si, že chodili také na koncerty. Dokonce, pokud si dobře vzpomínám, přišli na koncert PSE. Dokonce seděli na 15. festivalu. Oni byli velice, velice inteligentní a dobří a moudří. Chodili do sboru. A dokonce slyšeli, že Ježíš klepe na dveře a že by měli něco udělat. A tady řekli jednu větu. Pane, počkej chvíli. Počkej chvilinku jenom. Za chvíli to bude jiné i v mém životě. Měj se mnou trpělivost, ještě chvilinku, pak uvidíš, já zaberu. Pak to bude jiné, pak si sedneme a budeme spolu večeře. Pak si sedneme a budeme trávit spolu chvíli. Oni se seznamovali s novými lidmi, seznamovali se s novou prací, s novými kraji. Tolik nových věcí a tolik nových známostí měli, jenom se neseznamovali s Ježíšem Kristem. Byla to skupinka, před kterými všechny dveře byly otevřené. Jenom jedny zůstaly zavřené. Dobře odmaturovali, zakončili výšku a měli titul. Všechny dveře otevřené před nimi. Pouze jedny jediné ne. Dveře života. A podívejte se, jak se to obrátilo. Před nedávnem Ježíš tloukl jejich dveří a řekl, Ježíš jim říká, pust mi, já ti dám. A teď si je to všechno jinak, oni tlučou na dveře a říkají, pane, pust mě, já už budu jiný. Za
zajímavý obraz. A víte, co slyšeli? Ta skupinka bláznů. Víte, co slyšeli? Přece neslyšeli! Je to ode mě, protože lžete, protože sobotu jste pracovali, protože jste... Oni slyšeli jenom jedno slovo. Neznám vás. V čem je teda věčný život? Co je pro nás to nejpodstatnější v životě? Bratře a sestry, chci vás vyzvat, milá mládeži, pouze k jedné jediné věci. Věčný život není v tom, jaký je tvůj život, ale ve tvém vztahu k Ježíši Kristu. Znáš ho? Chceš ho? Toužíš být s ním? Píše se do 17. století v Anglii řádí mor. Mnoho lidí zemřelo, mnoho rodin pochovalo svoje nejmilejší v jedné rodině, kde otec, matka, dvě děti, jednoho rána otec zemřel, zabalili ho do plachty a dali ho do hrobu, zahrabali. Po několika dnech zemřela i malá dcera. Ji také zabalili a pohřbili. Zůstala jenom maminka s malým chlapcem. Ten malý chlapec po pohřbu chytil matku kolem krku, dlouho se díval do její obličeje a říká: mami, táta je pryč, sestra je pryč, mami, půjdeme také do hrobu i my? Maminka se usmála a říká: ne. Johne, neboj se, ať se děje cokoliv. I kdyby všichni tě opustili, věř, že Ježíš přijde pro tebe. Po několika dnech matka také zemřela. On, ten malý John, 6letý, stojí při pohřbu matky mezi lidma. Potom někdo ho vzal za ruku, odvedl ho k domu, ale byl smutný. Pořád myslí na své milé. A když se tak stmívalo, když měl jít spát, bylo mu opravdu smutno, vylezl oknem ven, byl kousek od toho místa, kde matku pochovali, kde byly ty čerstvé hroby, on tam šel a plakal. Lehnul si na ten hrob a plakal, plakal až usnul. Spal dlouho, ráno sluníčko už vyšlo a nějaký člověk šel kolem hřbitova a viděl tam na nějakém čerstvém kopečku nějakou postavičku, šel tam, zalomcoval s ním. On zjistil, že žije, a tak mu říká: synu, stávej, co tady děláš? Ten malý John otevřel oči, dívá se na toho pána a říká: pane, táta je pryč, máma je pryč, všichni zemřeli, ale maminka mě řekla, že Ježíš přijde pro mě. Pane, děkuju, že jste přišel. Ten pán ho vzal za ruku a říká: tak pojď, půjdem domů. Ježíš brzy přijde. Přijde pro tebe. Ty jsi mu vzácný. Neprodejte lacino tu největší šanci, kterou máte. On vás má rád takových, jak jste. Jak měl rád Petra, má rád i vás. Jenom jedno je důležité. Jaký máš vztah ke Kristu? Chceš ho? Chceš? To je věčný život, abys ho chtěl. Amen. Amen.
kráľovský vás. Thank you.
pýtať, či som na svete rád, keď často úsmev tvári mám. Či som dosť bohatý, či mám veľký plat, tú istú odpoveď dám. Keď nemyslím, že šťastie kúpiť sa dá, to sa len chudobným zdá. Ja som dosť bohatý na nové západy, veď Ježišom ty radosť mám. Preto si spievam, preto rád si hrám, som šťastný, preto úsmev tvári mám.
srdca zvon. Nežívajú zvuky činy Ježíš milosti. To, že som ho sklamal a že som sa v tomto bane sveta zle pomáľal. A od prvého dychu život mi dal zabrať. Ako som to mohol tak dôkladne zbabrať. V bolesti a v slzách musel som sa dobiť. Zúfal skrát v biede. Musel som pochopiť, že Ježiš je tá láska, čo ma zbyhne hore. On mi dodá silu, nezabudnúť na bolest. Dívajúc na nebo, pozbyhol som ruky. Modlil som sa dlho, už neprežívam múky. Dal mi spoznať radosť, ja verím, že ma spasí. Dívajúc na nebo, pozbyhneme hlasy. Modlíme sa spolu, on nás má rád. Veď nás má rád. Oh,
počkaj na Pána, čakaj, srdce moje. Od Neho príde tvoja záchrana. Len v ňom je cieľ žitia prežiadúci, ale do jeho vôle vždy sa odovzdaj. Mladých ľudí takáto príležitosť je možno prvýkrát v živote. A v živote mnohých mladých ľudí práve hudba a pieseň spôsobila veľkú zmenu. Ja mám tu so sebou, vedľa seba, teda dvoch mladých ľudí. Je tu Boleslava Šafová, ona by vám niečo tiež porozprávala o tom, čo hudba znamenala v jej živote. Ja som sa dozvedel takú zaujímavosť o tebe, že ty si už skôr, ako si Pána Boha prijala do svojho srdca, že ty si bola hudobníčka. No. Zaujímala som sa o hudbu a najmä o rokovú hudbu, strašne na to lákalo. Chodila som po koncertoch, som takej živšej povahy a strašne na to lákalo, proste som svoje živly. Bola vo svojom živle a možno by bolo zaujímavé, by prezradila, na čo hrá. Na bicie. Takže na bicie hrala. A ty si ale už aj pri tom, že si bola hudobník, rokový, nejak tak cítila vo svojom srdci, že Pána Boha potrebuje, že Pána Boha hľadáš. A ja by som sa ťa chcel spýtať, či si necítila určitý taký konflikt medzi tým, do akej spoločnosti chodíš, čo hráš a medzi svojou vierou. Stále som niečo hľadala, chýba mi určitý druh lásky. Každý niečo vyznáva lásku v prírode, lásku medzi sebou, ale mne chýbal ten určitý druh lásky, ktorým som túžil. Konečne som ho našla. Som rád, že to takto pekne vyjadríš a povedz, bolo ti ťažko niečo opúšťať? No, bolo to veľmi ťažké pre mňa rozlúčiť sa s priateľmi, ktorých som mala, s ktorými som sa stretávala na koncertoch, a vzdať sa kníh, kaziet a rôznych proste poznatkov, ktoré som mala v rôznych skupinách a takto. Strašne ťažko som sa s tým učila. Tvoj život je do určitej miery spätý aj s netom, net 98. Ja sa ťa chcem spýtať, ako si sa vlastne dostala na ten program? Dostala som sa z jedného našeho mladežníka, z Michalovec. Pozval mňa, mamku a sestru. A som veľmi rada, že Pán hovoril cez neho a že som sa dostala, že Pán pôsobil aj na moje srdce skrze jeho ústa. Ďakujem. Niekedy sa mi o tom dosť ťažko rozprával, už sa mi to zdá akoby veľmi dávno. A už si veľmi nepamätám tie pocity, ktoré som vtedy prežíval. Ale jedno, čo viem, že som mal takú túžbu niečo urobiť pre ľudí, pre cirkev. Takže to moje prvé rozhodnutie bolo, že som sa stal kolportérom. Áno, tak to bolo ťažké rozhodnutie, vyskúšal si si, čo je to osobný kontakt s ľuďmi, ale ja vám prezradím na ňoho ďalej, že on nie len sa stal kolportérom, ale potom spravil ďalšie rozhodnutie, takže to ďalšie tvoje rozhodnutie. No, to moje ďalšie rozhodnutie bolo, že som išiel na seminár teologický, ktorý je dnes v Sázave, aby som sa vlastne vrátil k tomu, o čom som začal rozmýšľať hneď po mojom krste, ale bál som sa to nejak uskutočniť, alebo nejak aj, no proste uskutočniť, dať to do nejakého činu. Proste chcel som
ísť a nejak fakt sa priblížiť ľuďom takým spôsobom, aby to bolo také normálne, prirodzené a pritom im povedať aj niečo o Pánu Bohu, o tom, čo som s ním prežil a čo s ním prežívam. Pre mnohých mladých ľudí, ktorí sedia tu v sále, predstava študovať na teologickom seminári je možno veľmi vzdialená. Ja sa ťa chcem spýtať, je to taký veľký strašiak ten seminár, dá sa to prežiť, alebo ako to tam vlastne je? Ja neviem, že ako sa to tu vníma na Slovensku, či seminár je strašiak, alebo že je to tam nejaké zlé, ale pre mňa sú to 4 najkrajšie roky v mojom živote. A keď môžem povedať, tak v podstate človek, keď uverí v Pána Boha, tak niekedy prežíva čosi viac, čosi menej, ale viac menej je to niečo také ako prvá láska. A nie vždy to vydrží, alebo je to aj prirodzené, že to nevydrží celý život, alebo nejaký veľmi dlhý čas. No ale teraz, keď sa spätne pozerám zase na tie 4 roky na seminári, viem, že tam sa pre mňa zase niečo otvorilo, niečo, čo sa podobalo tomu, čo som prežil v tom 92. roku. Ustal som od volania. Hrdlo mi vyschlo a oči zomdleli. Ty však neopustíš tých, ktorí v teba dúfajú. Zanemejú pery, ktoré klamú a stratia svoju silu ruky, ktoré držia zbrane. Lebo kto je silným Bohom okrem Hospodina? A kto je skalou okrem nášho Boha? Aj keby som šiel dolinou tône smrti, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou. Spievajte Hospodinovi žalmy, zvestujte všade jeho skutky. Ani najväčšie utrpenie sa nemôže rovnať tomu, čo Hospodin pripravil tým, ktorí ho milujú. Ani smutku, ani bolesti viac nebude. On zotrie z očí každú slzu. Ale nie navždy. Ty
sen, v čom je zázrak moci tej. Dnes už viem, si mocný priateľ môj, ty jediný máš v mojom srdci trón. Sám opustil som plitku som, aj márnou sluhou priateľov, a sám sebe tiež pomôcť nemohol. Však náhle svojou rukou sám si zdvihol môj zrak nebesia, môj život dostal výnimočný plán. Pane môj, nechcem žiť sám, keď som spoznal lásky dár. Bežím tam, kam hlas tvoj podá smer, a ozvenou znie, neboj sa len ver. Sám opustil som plitko slov, aj márnou slukou priateľov, a sám sebe tiež pomoc nemohol. Nevieš kam, len si ho tu poslal.
Ľudia,
zachránil. Otec si cílem jeho stopách chodí vždy rád. A s cílem jeho stopách chodí vždy rád. Ten je stále, kde si zdroj, chce zabrieť čistku. Skús nežiť s nami, nikdy sám. Veď istotu máš to pách, čo sa nechal pách. Cílem jeho stopách, hoď vždy rád. Cílem jeho stopách, hoď vždy rád. Pevne stojí, kde si zdroj, chce sa líčiť. Skús nežiť s nami, nikdy sám. Cílem jeho stopách, hoď vždy rád. Cílem jeho stopách, hoď vždy rád. Pevne stojí, kde si zdroj, chce sa líčiť. No tak, my sme chodievali so sestrou do Ičina, tam bývala taká súťaž amatérskej tvorby a vždycky sme si mysleli, že prečo to môže byť len na Morave, prečo by to nemohlo byť aj na Slovensku. A ja som rada, že mám takého odvážneho muža, že to dokázal aj na Slovensku usporiadať. Čiže niekto to vymyslel, niekto to zrealizoval a tak to vlastne všetko začalo. Sme za to vďační. Čím vlastne, aký zámer bol na začiatku toho, keď začínalo psečko? Za akým zámerom ste to spravili? Už názov sám hovorí, že pieseň služby Evanjelia, takže ten zámer bol, aby sa mladí ľudia stretli, samozrejme aj starší, a aby hovorili o svojich skúsenostiach s Pánom Ježišom. Takže každá skupina, ktorá prišla, mala za úlohu povedať nejakú skúsenosť. No a ešte, že to bolo tiež aj na podnietenie tvorby, pretože tie piesne mali byť nové, ako je nové evanjelium. Áno, ja si pamätám, že prvé ročníky boli veľmi prísne v tom, že piesne museli byť nové, priatelia. Tak a teraz by som sa chcel spýtať na takúto vec. Dnes ma tu zastavil, na chodbe prišiel za nami jeden pán z tlačovej agentúry Slovenskej republiky, hovorí 15. ročník? A kde sa to robilo za totality? Možno vy mladí, vás to ani nenapadne, ale keď sa za bývalého režimu zišlo niekde viac ako 200-300 ľudí a mladých a boli tam spolu, tak to mávalo občas nejaké dozvuky, že? Väčšinou to mali potom na krku organizátori a existoval na to taký úrad, volalo sa to cirkevný tajomník. Môžeš na to zaspomínať, nejaké také dozvuky? Tak prosím vás, po každom takomto stretnutí som musel ísť na nedaleký úrad, že? A určitým spôsobom vysvetľovať, že čo sa vlastne tam dialo okolo tej modlitevní, keď tam bolo také množstvo aut. On to začal tak nevinne, že prečo tam bolo také množstvo aut. No a potom boli tie ďalšie otázky, a tie už čo tam tvrdšie, bolo tie už a tak ďalej, no a vždy to hrozilo tým odňatím, že? No a predsa len súhlas si neodňali, kázal si ďalej a vďaka Pánu Bohu za to. Tie roky sú už za nami a možno dnes, keď sedíme takto slobodne vo verejnej miestnosti a médiá prichádzajú sa pýtať, aby zverejnili, čo sa tu deje, a zo štátnej bezpečnosti nikto nestojí za dverami, aby nás sledoval, mali by sme Pánu Bohu povedať jedno veľké pekné ďakujem, že? Skúsme povedať jedno amen. Amen. Ja vám ďakujem za to, že ste to vyjadrili. Spomíname, ale takisto sú aj určité nezabudnutelné momenty. Marienka, mohla by si nejaký spomenúť, čo sa viaže s psečkom a čo ti tak zostalo v mysli? Neviem, či si tak narýchlo spomeniem, ale jedna taká pekná skúsenosť, že nám raz po psečku povedala jedna sestra, neviem, či je to teraz medzi nami, že vlastne to psečko ju priviedlo k tomu, že sa rozhodla pre Pána Ježiša. Bola to sestra niekde od Brezna a my sme sa akože dlhšie modlili už za to, aby v Brezne sa mohla založiť nejaká skupinka, preto tam to nebolo, takže to psečko splnilo ten účel, že piesem v službe Evanie. Amen. Ja by som chcel tiež takú otázku položiť. Myšlienka sa vlastne udržala, festival vydržal, každý rok sa nejak tak uskutočnil,
ale dnes je to predsa len iné. Takže v čom je to iné? Zase vám hovoriť. Dnes je to iné v tom, že niektorí sú aj vonku. A pre mňa je to akože také najviac iné. Lebo keď sa toto psečko začínalo, tak všetci boli vo vnútri, aj keď natlačení. To ešte bolo v starom spore, ale akože sme si to tak veľmi vážili, že môžeme byť spolu, že nikto sa nikde netulal. Dneska je to asi aj preto, že už je tých akcií niekedy možno veľa. Asi by bolo treba nejakú kreativitu, zase niečo nové. Ďakujem. Možno by tu bola ešte taká myšlienka, čo by ste chceli odkázať mladým ľuďom, čo by si chcel im nejak tak položiť na srdce do života, aby tento festival naozaj plnil ten cieľ, pieseň v službe Evanjelia. Ale keď ty nás takto spovedáš, tak ja skôr ako odpoviem na túto otázku, môžem sa ja niečo spýtať. Bystričania, prosím vás, pamätáte si na prvú pieseň, ktorú ste spievali na psečku? Je to ono? Asi je to ono, ja si pamätám na Bečko, lebo my sme tam vtedy mali dve mládežnícke skupiny a Bečko spievalo ešte stále pamätám. Ačko, asi Hosana. Aha, takže nezabúdajú pamätníci. No takže sa to, prosím vás, nezabudlo, tak to je dobre, že tie piesne žijú v srdciach a že sa nespievajú len tak, ako s rozumom, že sa naučí naspamäť, ale že to žije v srdciach. Takže odpoveď na tú tvoju otázku. Chcel by som povedať, že ten potenciál mladých ma vždy tak nejak nadchýňal pozitívne, že keď sme sa stretli, tak ako aj dnes je tu veľa mladých ľudí a veľké množstvo ľudí, keby dnes zdvihli ruku tí, ktorí prijali pána Ježiša po tej revolúcii, tak skoro by som mohol povedať, že je to väčšina. A práve preto by som chcel spomenúť jedného muža zo Starého zákona. Rád spieval samozrejme Dávid. Dávid spieval rád. Dávid a hudba, to bolo tak nejak to je spojené. Jedného dňa Dávid, keď je ešte mladý, vidí Goliáša, alebo pred ním to videli jeho bratia, celý Izrael a hovorili si, no to je ale Goliáš, to je ale prekážka, neprekonateľná prekážka. To je hrôza, taký obor sa ešte ani nenarodil na zemi. To hovorili ostatní. A prišiel taký drobný, aby som povedal, Dávidík s harfičkou, že? A s tým svojím prakom a ten sa postaví pred ňa a hovorí si, však toho ani nemôžem netrafiť. A ja si myslím, že je taká doba, prosím vás, že je možné sa netrafiť dnes. Ja si myslím, že keď to takto zvážime, tak myslím si, že nie. Že, a proste pred chvíľou spievali tú pieseň. Je možné ešte dneska nenasledovať Pána Ježíša? Práve na to je tá doba. Práve doba je vynikajúca, prosím vás, pre každého z vás, aj pre tých, ktorí ste tu dnes, tiež poprvýkrát, aby vám Pán Boh v tom pomohol. Amen. Amen. Som tu medzi vami a s týmito mojimi drobnými chlapcami vám veľmi rád zaspievam pieseň, ktorú sme tu prišli prakticky na druhý ročník zaspievať. A ja keď som sa dopočul, že tu má byť nová tvorba, tak som si povedal, mám nových chlapcov, tak urobím novú pesničku. A tak som urobil takú pesničku a oni samozrejme boli takí malí, čítať ešte nevedeli, tak som ich vždy postavil tak na spáňu a hovorím, a teraz budete spievať, opakovať za mnou. A tak som ich veľmi drezúroval a nakoniec predsa sa len naučili a som rád, že dnes už som ja trošku menší a oni sú trošku vyšší a oni hovoria, že sú moji body, či ako sa to volá? Bodyguardovia. Takže táto pesnička sa mi veľmi páči. Veľmi sa mi páči a hovorí o Ježišovi Kristovi, ku ktorému môžeme byť prísť vždy s radosťou. Takže sa tešte, že každý jeden z nás má túto možnosť. Poď, pozri sa na Golgatu, kde tvoj spasiteľ mrel. On zastane mne za
chce ťa v náruč vziať. Snad je obozrý oči Ježíšový, príjmi tú lásku, ktorú ti ponúka. Poď pozri sa na Golgatu.
na pravdu vraje. Stále sa hráme lásku pravú, nepoznáme vraj. Čo je viera, čo nádej a čím je Ježiš nás? Je nám otcom, je nám bratom. Proroci dávno písali v knihách, predpovedali, príde Mesián. Ty nechceš stále chápať, život je to ti dávno. Odlož píchu, odpusť vinu. On mi povedal, že od detstva je chlapec utiahnutý, že vždy bol veľmi bojazlivý, ale napriek tomu, že bol taký utiahnutý a bojazlivý, vždycky úprimne hľadal Pána Boha. A tak ja sa ťa chcem spýtať, kto ti pomohol hľadať Pána Boha? Kto ti v tom najlepšie pomohol? Ja by som začal s tým, že bolo to u strýka, on prijal Pána Ježiša do svojej rodiny. Začal rozprávať otcovi o Božom slove. Raz sa stalo jedného dňa, otec prišiel domov a povedal: syn môj, poď aj ty tam, uvidíš, ako tam je pekné, tam pocítiš Božú lásku. Budeš mať, teda v svojom srdci budeš mať pokoj. Ale nechcel som až tak ísť, až tam veľmi, lebo myslel som si, že to nie je správne. Tak som sa rozhodol istý deň a išiel som tam. Keď som tam išiel, videl som, že naozaj tam prebýval, že tam teda prebývala Božia láska. A bolo to niečo nádherné. Až by som povedal, že Božia láska je niečo, čo sa nedá ani slovami vyjadriť. Napriek tomu v každej rodine prichádza k nejakému problému a ty si mi spomínal, že aj vo vašej rodine ste mali určitý problém a možno aj ťažký problém. Áno, stalo sa jedného dňa, čo sa stať nemalo. Mali sme spor s otcom, to bol veľký spor. Začali sme, stiahli sme po alkoholu, začali piť. Vedel som, že to, čo robím, nie je správne, ale napriek tomu som podľahol. Trvalo mi 2 roky, pokiaľ som si uvedomil, čo vlastne robím. Medzi tých 2 rokoch som začal hrať automaty, pil som a venoval som sa priateľom. A predsa bol tu niekto, kto vám bol blízky a kto znovu prišiel za vami a chcel vám pomôcť. Zase to bol ten dobrý strýko. Povedz, čo také veľké urobil ten strýko, že vám zase vrátil cestu späť, že vám pomohol z toho sa dostať a vrátiť sa k Pánu Bohu a vzdať sa všetkého toho, čo ti tak veľmi ubližovalo aj tvojim blízkym. Ako to dokázal ten strýko? Povedal by som s tým, že jedného dňa mi povedal: Dušan, neboj sa, vráť sa k Bohu, Pán Boh na teba nezabudol. To, čo si robil, Pán Boh ti odpustil už dávno, len záleží na teba, ako sa ty odhodláš sa vrátiť k nemu. Ty si vedel, ty si pocítil Božú lásku, ale napriek tomu ťa Pán Boh neodradil ťa svojej prítomnosti. A začal som s tým zase na novo. Zase som pocitoval Božú lásku. Myslím, že by sme mali Pánu Bohu poďakovať za to, že robí takéto zázraky v živote ľudí.
A tiež, že by sme mali poďakovať aj takému dobrému strýkovi. Každý z nás môže byť taký dobrý strýko, kto povie niekomu zo svojich blízkych, kto sa stráca, Pán Boh ťa má rád a prijíma ťa takého, aký si. Nech je za to Pán Boh oslávený. Amen. Thank you.
že to je dobré. Keď sme spolu rozprávali, ty si spomínal na svoj život a hovoril si mi, že z toho života pred obrátením bolo veľa zaujímavých momentov, niečo, čo mnohí mladí ľudia tu na v tomto spoločenstve vychovávali od malička vo viere v Pána Boha, ti môžu závidieť. Takže čo také si prežil, čo ti môžu závidieť? Pôvodzovka. Áno, to som chcel povedať, neviem, či je to za vidu hodné. Tak, závidenia hodné, ale teda môj minulý život, teda dovtedy, kým som spoznal Pána Ježiša, bol asi taký, že ja som nebol vedený v Pánu Bohu nikdy, ani moja rodina ma k tomu neviedla, ani nikto, ani starí rodičia, ako niekde, aspoň tí sa snažia. Ale proste začalo to asi tak, že keď som skončil základnú školu, tak som išiel do detvy na ďalšiu, na strednú, s maturitou vtedy. A som tam všeličo. Som sa naučil všeličo, čo asi každý pomaly v tomto svete. A teda začal som pomaly popíjať, najskôr pivo tak, pofajčievať, nakoniec som sa rozpil. Dosť, rozfajčil dosť, no ale takisto diskotéky, zábavy, teda folklor ešte tam bol, no chodil som do detví do školy, takisto predo mňou tu boli teraz z východnej, tam som chodil na festivály, no a s tým súborom aj alkohol a tak, samozrejme všade na zájavka, bravo a pálenka, ale na jednej také diskotéke, ktorú som nevnechal, dá sa povedať, ani jednu. V piatok som išiel, som prespal do obeda, potom do večera. Dá sa som išiel v sobotu, teda otec som mňa veľa nemal doma cez víkend. Nepomohol som nič. No a na jednej takej sa potkla uvozovka u mňa jedna dievča, teraz je to moja žena, ktorá ma vyzvala k tancu a vlastne som sa s ňou poznámil, začali sme spolu chodiť. No a cez jej mamu, teda je to už sestra, teda moja svokra. Máš aj svokru, aj sestru v jednej osobe. Tak som sa dozvedel o Pánu Bohu, no ale ja som začal chodiť už do spoločenstva medzi teda adventistov 7. dňa už skôr. Bolo to ešte v stavu industrie, kde brat Dobrota prednášal, teda taký seminár prebiehal. Vtedy som to bral jedným uchom, druhý von, ja som si aj tá robil svoj, ja som tam chodil len kvôli tomu, aby bol kľud, aby mohla dcera chodiť, teda svokrina so mňou, aspoň trošku lepšie, niečo. Že si uprímavý. Napriek tomu, ty si mi hovoríš, že v živote v jednom momente sa to predsa len všetko zlomilo. Takže čo bol taký moment, kedy si si povedal, no už tam nebudem chodiť len kvôli svojej dcere, žene a svokre, aby sa nepovedalo? Tak bolo to, teraz bol rok 9. maja, kedy vlastne v jednej našej rodine sa stala taká tragická udalosť, kde myslím, že mal ten chlap 35 rokov tragicky zahynul a bolo to zhodou okolností na katolíckej fare a spadol. A nie z veľkej výšky, no ale bol mŕtvý na mieste, nechal tu tri deti. A ja som sa potom začal zaujímať, že ako to je teda na Božom dielne spadol, za ako sa deje Pán Boh, ako mohol dopustiť niečo také, keď je tu Pán Boh, tak sa to nenechal len tak. Ťažké otázky. To boli ťažké otázky. Teda viem, ako to je, ale teda začal som sa o to zaujímať a moja svokra pozvala teda brata Morinského na návštevu k nám. A on mi zodpovedal na tie otázky pomaly a už tam Duch Svätý začal pôsobiť, ja som to cítil, že už teda, že prichádza zmena, že tento život nie je teda len tak náhodou a že ja taký vagabund, dá sa povedať, čo by som si to pomaly aj skôr zaslúžil ako on, lebo on zaj, že všetci že dobrý človek, tak to aj bol on. Tak. Tri deti tu nechal a ja som ozaj vystrajal také veci, že som ešte nepovedal, že som aj svoju ženu, aj svoju sokru fyzicky napadol a to teda bol som fakt, že Satan so mňou tak mával, že som bol jeho dobrým služobníkom, no ale vďaka Pánu Bohu, že ma vytrhol z jeho rúk a som teraz tu. Ďakujeme Pánu Bohu, amen.
Mám tu ešte jedného kamaráta a to je Slavo z Košíc. Slavo začal chodiť do zboru v roku 1995, vtedy sa rozhodol a začal chodiť medzi veriacich. Ale počúvajte, akým zvláštnym spôsobom on sa vlastne dostal medzi veriacich ľudí. Ja som sa od neho dozvedel, že mal kamarátku a išiel navštíviť svoju kamarátku, niečo od nej potreboval a kamarátka nebola doma. Teraz počúvajte, že čo urobila mama. Takže čo tá jej mama urobila? Mami, počúvajte. No, tak som chcel povedať, že jej mama vlastne urobila to, že mi povedala o Pánu Bohu čistú pravdu a mňa to veľmi zaujalo. Je to zvláštne, že takto človek príde, mladý človek za dievčaťom a mama sa s ním pustí do rozhovoru na náboženskú tému? No, je to zvláštne, ale by som povedal, že nebolo to hneď na náboženskú tému. Viac menej, prvé sme sa bavili o všetkom možnom. A potom nejak, keďže som si myslel, že dokážem sa o všetkom rozprávať, tak sme sa začali rozprávať o náboženstve, ale ja som mal dosť taký odmietavý postoj. No a ona nič mi ako nevytýkala, ani mi nehovorila, že to tak nesmie, že to sa nemá hovoriť, to sa nepatrí, ale mala takú úžasnú trpezlivosť ma počúvať, tie moje dôvody hlúpe, aj akože som si tvrdil furt svoje a nechcel som sa dať akože nejak presvedčiť, ale bolo v tom niečo viacej, som cítil nejakú tú naklonenosť tomu počúvať, že čo hovorí a nedať sa odradiť ako svojimi argumentmi. No a potom vlastne. Tam prišlo ako zmene. Ty si mi povedal, že ti aj darovala knihu, takže teraz tá dobrá kniha, ktorá to bola? No, bolo to Zajtrajšok sa začína už dnes a pre teba sa začal. Pre mňa sa začal. A Biblia má predsa pravdu. Áno. Hodinách ticho čakám svoj.